Dobrovoľník je hlavne človek, ktorý chce robiť dobre, alebo urobiť niečo dobré, nejaký dobrý skutok. Ale nevždy si uvedomuje úplnú podstatu toho, čo chce urobiť a že či to je vhodné a dobré aj pre tých iných ľudí. Čiže my ako koordinátori dobrovoľníkov sme tu na to, aby sme už v tom prvotnom nábore dobrovoľníkov určili, kto je vhodný alebo kto nie je vhodný na dobrovoľníckú činnosť v konkrétnom programe. A v podstate, keď niekto nie je vhodný na túto činnosť v tomto konkrétnom programe, tak ho vieme odporučiť na nejaký iný dobrovoľnícky program alebo do iného zariadenia, kde by to, čo on chce ponúknuť ľuďom, bolo využiteľné v jeho prospech aj v prospech iných. Poď aj ty robiť dobrovoľníka a získaš nové skúsenosti.